Na fanúšikovskej stránke mi píšu ľudia, ktorí mi fandia, ktorým sa páči, ako spievam a sú všetci strašne zlatí. Bolo tam pár takých, nie že význaní, ale takých podotknutí, že si vystrihuje jeden chlapec moje fotky zo všetkých časopisov a má moju fotku ako pozadie na počítači. Na život tak nevyzerám umelo, hej? Ja sa teším na autogramy a do Dúho parku veľmi, hlavne preto, že je to na Slovensku. Nebudem sa asi špeciálne pripravovať, ale určite si umiem ráno vlasy, aby som mala znova kučery, pretože ľudia ma nespoznávajú kvôli takýmto vlasom. A ja z toho, že vám strašne nestíham písať, ale všetci ľudia sú zlatí a vedela by som to robiť asi celý deň. Ruka ma ešte neboli a ja píšem akože tak jemne. Ja budem spievať pesničku od Madony Hang Up. Kolo bude iné asi o tom, že sa budeme sústrediť viac na ten tanec ako na spev. Dúfam, že sa budete viac baviť, ako nás počúvať. Vždy si rád zatancujem, takže určite sa teším na toto tanečné kolo, len dúfam, že tam nebudú nejaké veľmi ťažké kreácie, pri ktorých sa zabijem. Ja som chorá, ledva dýcham pre Boha. Ja tancujem vždy podľa seba, podľa toho, ako to cítim ja. A ak sa mám niečo naučiť, nejaké kroky, ktoré mi niekto dá, tak pre mňa to je hrozné, lebo musím robiť to, čo mi niekto povie. Ja už fakt ako ja zomrem. Ja budem rada, keď to udýcham. První single z jubilejní 10. desky fenomenální Madony v tanečním kole československé superstar představí Simona Fecková. Waiting for you call, baby, night and day. Fed up, I'm tired away from you. Time goes by so slowly, 4 days away. No time to hesitate. Those who run seem to have enough fun. Cut up, I don't know what you do. Time goes by so slowly. Time goes by. So slowly, time goes by, so slowly. I don't know what you do. Every little thing, what you say, I'm too hung up. I'm hung up on you, waiting for you call, baby, night and day. Fed up, I'm tired away from you. Every little thing, what you say, I'm too hung up. I'm hung up on you, waiting for you call, baby, night and day. Fed up, I'm tired away from you. Ring, ring, ring goes the telephone. The lifetime over where there's no one home. Tick, tick, tock is 1:45, and I'm done. I'm hanging up on you. I can't keep on waiting for you. I know you're still hesitating. Don't cry for me as I fly away. You're still, but a little bit too. Every little thing, what you say, I'm too hung up. I'm hung up on you, ready for you call, baby, night and day. Fed up, I'm tired away from you. Every little thing, what you say, I'm too hung up. I'm hung up on you, make me for you call, baby, night and day. Fed up, I'm tired away from you. No dobre. Takto chcem povedať na začiatok, že spevácka kariéra alebo vystúpenia, všetky tieto veci sú není iba o speve. Takže teraz to budem brať ako celok všetko. Začnem takto. Hudba mi pripadala nadúpaná, všetko našlapané, všetko 100%. Tvoj spev mi tam vyznel, keby to bolo 50%.
Pripadala si mi, aké by ťa to nebavilo. Pripadala si mi ako stroj, ako jeden veľký chlad. Tak to vidím ja. A to je všetko. OK, ďakujem. Mně ta Spartakiáda u tohohle připadala naprosto zbytečná. Tam jsem si vlastně říkala, že když to člověk necítí, tak je úplně zbytečný, aby se k tomu motal. Ale ta druhá půlka té písničky byla absolutně mimo. Ta byla tlačená a ještě teda úplně jiný tóny, což ať jsem se snažila prostě na tom najít něco hezkého, tak když je to mimo, tak to prostě ztrácí glanc. OK, ďakujem. No dobré. Tak to je, Madonna je fenomén, který si může dovolit tedy zpívat i bláboli. Já nejsem zastánce těchto písní, mě to nebaví. Prostě já mám ráda fakt muziku, která je muzika, ale samozřejmě vím, že to je moderní. Nicméně ona to odtančí a ona to prodá jako svojí osobností, když je to teda na můj vkus, ne, mně se to prostě nelíbí. Já nechci to moc hodnotit, protože asi je to nad tvoje síly ve smyslu, že jsi třeba nedoléčená ještě nebo něco, že ten hlas prostě neposlouchá, protože to fakt bylo falešně. Bylo. Ďakujem. Hotovo? No. Simona, ty máš iný problém, čo bude sprevádzať tvoju kariéru celú. A to je to, že tvoja osobnosť na javisku sa nevyvíja tak za tie kola, čo ťa vidíme, že by sa z teba stávala veľká osobnosť. Tak ako je tam trebárs Lukáš, ktorý keď dojde, tak on je síce taký macíkovský, ale už tým, ako, čo zo seba vyžaruje, tak je jasné, že tento človek, a navyše ešte aj výborne spieva, pravdepodobne skončí tak, že sa bude tým spevom raz živiť. Ty síce môžeš byť v určitých chvíľach dobrá speváčka, ale jednoducho, keď si sa s tým nenarodila, tak sa s tým veľmi ťažko bojuje. Aj si odchodila všetky tie kroky, ktoré vás učili, a ja viem, že to vás učili, že to nie je tvoj vymysel. Jednoducho, keď začneš tlačiť na pilu, tak sa dostávaš do intonačných problémov a nie, že takých príjemných, ktoré sú pod tónom, to mám celkom rád. Ale keď sa dostáva človek na tón, tak už je to skrátka nepríjemné. A na toto by si mala dávať pozor a možno, že sa vydať na takú speváckú dráhu, skôr si sadnúť a robiť nejaké také kľudné veci, kde by si sa dobre počula a vieš, to som ti skôr radil teraz, lebo nebolo to 100% vystúpenie, ani nepatrilo k tým najlepším dneska. Ďakujem. Bol som veľmi jemný. Ďakujem. Ja myslím, že už desiatky rokov sa vedú diskusie nielen Československo, ale všade vo svete, že či je Madonna dobrá speváčka, alebo či je zlá speváčka. Ja mám pocit, že Simona, aj keď ty si povedal, že tvárila znudene, tak aj v znudenom múde ju prespievala krát 100. Môžem poď, povedať, teraz poď ty. malo by to tak vyzerať, aby ten interpret bol taký, že príde na pódium a to pódium je celé jeho. A nebolo to tak? Ja No som mala po pocit, že mojom hej. prípade to tak nebolo. Blíkali šaty, bola tam Ale charizma. vieš, niekedy ten interpret stačí, keď stojí a to pódium je jeho. Presne tak. Ale v Simoninom prípade nie som si istý, o tom som hovoril, že či raz to pódium bude jej. Já bych dodala jednu věc, kterou lidi by asi měli vědět, protože třeba to všichni neví, diváci u televizního obrazovek. Madonna skutečně neumí zpívat na koncertech, ne, opravdu neumí. A Ale to Simona ešte v nikto tom nepočul, pretože srovnání, spieva na playback celý život, a takže nebo to hlavně nevieme, zpívá či na spieva playback, na takže živo Simona v dobre, tomto alebo nie. srovnání je určitě kvalitnější zpěvačkou. Ďakujem. Simonka, čo si ty myslíš o názore poroty? Tak ja to beriem, ako ja som s tým stotožnená, hlavne s pánom Haberom, ako ja to naozaj beriem. Ja si to uvedomujem a ako nijak ma to neurazilo ani nič. Ja si to zoberiem. Ono človek to cíti, keď dospieva, že ako zareaguje publikum. A u niekoho je to jasné a môže spievať oveľa horšie ako ty. Ale ty sa môžeš aj roztrať a jednoducho nemáš ich. Zrazu cítime, že je tam nejaký problém. A ja to cítim tiež ako obyčajný človek, ktorý sa na to pozerá teraz. A Akurát, že súhlasí- musí k tomu áno. niečo povedať. Ja si vážim tento názor, naozaj. Tak ti Súhlasíš ďakujem. s tým, že sa osobnosť nevyvíjaš? Lebo mám pocit, že sa snažíš a si stále lepšia a lepšia. Aspoň ja to tak vidím. Tak myslíš, že je to Ja pravda? neviem, ono ide aj o to, aké kolo vám sadne, pretože ja v živote nechcem robiť disco, popovú hudbu, takže... Tvoj hlas by pásoval úplne niekam inám a myslím si, že Simona Fecková má na to, aby v budúcnosti spievala. A hovorí to speváčka, no tak nie som úplne mimo, až tak si myslím. Aký je vlastne tvoj názor na Madonu celkovo?
Tak ja Madonu veľmi nepočúvam, ale tak podľa mňa je to žena, ktorá naozaj vie robiť show a keď budem v jej veku vyzerať ako ona, tak mi to bude asi jedno, či budem vedieť spievať. Boda by sme sa všetci dožili minimálne jej veku a minimálne jej úspechov, nie? Však to je tesne niekde pred nami. A čo fanúšikovia, čo hovoria na tvoje pôsobenie v Superstar? Píšu ti často? Tak píšu mi hlavne na fanpageoch, tak ako listy som ešte nedostala, iba domov, páru. Napríklad? Tak jeden chlapec z Banskej Bystrice, tuším, mamka mi volala, že nám písal domov na adresu, aby som mu poslala svoju fotku s podpisom a k tomu pridala na moju fotku aj podpis Gabiky Gunčikovej. Takže ja ti to pošlem, ale najprv musím prísť domov. Ale ja to poznám, lebo tiež mi prišli SMS-ky. Čau, Tina, si super, si krásna, nemáš ti sa na Tomáša bez dedu a to je presne o tom istom. Ale v každom prípade nech tie listy na Facebooku všetko chodí a nechodia aj SMS-ky. Pretože len tak môžete posúvať Simonku ďalej. A píšte ich, ktoré Star Medzera 5 na číslo 906 0613. Simona Fecková.